Ahojte, vítajte v relácii Na slovíčko. Dnes tu máme jedného špeciálneho hostia, ktorým je pán Martin Strižinec. Vítajte. Pozdravujem, pekný deň. Martin, na začiatok by som sa vás chcela opýtať, kde ste študovali? Študoval som na katedre žurnalistiky v Bratislave, na Filozofickej fakulte. Teraz si tam robím doktorát, takže ako keby pokračujem v tej nejakej ceste. A úprimne poviem, že máme takú väčšiu ambíciu tú školu posunúť do tej súčasnej doby. Už počas školy ste sa zaujímali o médiá, o takúto oblasť, alebo začalo to už skôr? Myslím si, že toto sa začalo v polovici 90. rokov, keď som počúval Radio Twist. A vtedy som definitívne vedel, že chcem robiť niečo, čo bude spojené so žurnalistikou. A môjim snom bolo robiť rozhlasové spravodajstvo, to sa mi vlastne splnilo pár rokov na to, Radio Express. A začali ste tam pracovať popri škole alebo až po škole? Začal som tam pracovať popri škole, lebo dalo sa to tak flexibilne zvládnuť. Robil som teda najmä tie nočné, aj do polnoci, takže vždy som mal čas aj na školu, aj na prácu, dalo sa to zvládnuť. Ale nie každý typ novinárskej roboty to samozrejme. Nie pri každom type novinárskej roboty sa to dá. A po Radiu Express vieme, že ste išli do teatry? To bolo v roku 2009, už ma rok prehovárali, aby som išiel skúsiť televíziu, odolával som. Nakoniec som teda povedal áno, teatry bola obrovská škola znova. Takisto ako Radio Express bola škola, pretože som tam stretol, možno asi to chce trošku širší kontext. Express bol prvé naformatované slovenské rádio a tam som si odnesol veľmi veľa z toho, ako sa robí moderné rádio, z toho, ako fungujú všetky tie marketingové poučky, ktoré s tým nejakým spôsobom súvisia. Doteraz je to preto číslo jeden, lebo nikto ten úspech nedokázal napodobniť v takej mierke a tak rýchlo. Express naozaj našiel dieru na trhu, vyplnil ju a tým, že vlastne sa riadil tými všetkými pravidlami, tak doteraz to funguje ako namazaný stroj. Odvádzajú aj moji bývalí kolegovia, ktorých doteraz poznám a sú moji kamaráti, skvelú prácu. Teatri je zase škola kontinuálneho vysielania. Málo kto si dokáže predstaviť niekoľko hodín sedieť v štúdiu a vysielať naživo. Áno, niekedy sa opakujú tie isté správy, ale často do toho zasiahne mimoriadna udalosť a v tej chvíli je ten adrenalín, ktorý k tomu živému vysielaniu patrí. A potom vlastne z teatry ste išli do RTVS. Po 4 rokoch som prijal ponuku odísť z teatry, respektíve prísť teda do RTVS, robiť o 5 minút 12. Priznám sa, že mal som veľkú dilemu, že či ísť do politickej relácie, pretože som vedel, že bude ostro sledovaná, že sa bude posudzovať ten môj výkon. Ale bral som to tak, že ak teda sa ma niekto pýta, že áno alebo nie, tak som v tej chvíli odpovedal áno a neľutujem to. Pretože znova som sa naučil každý rok niečo nové aj o sebe, aj o politike, aj o tých ľuďoch, ktorí tú politiku reprezentujú. A asi som tiež prešiel nejakou cestou, takže to, čo bolo na začiatku, sa zrejme nedá úplne porovnávať s tým, čo bolo na konci toho príbehu. Aké to bolo vôbec spolupracovať s politikmi a snažiť sa s nimi diskutovať a byť objektívny, aj keď možno váš názor bol úplne iný? Ono je to asi naozaj najťažšia úloha na tom celom, tváriť sa, že si nič nemyslím a byť takým tým nestranným sudcom. Je to špecifická disciplína, mnohí diváci, ja vždy na jednej strane, najprv som bol v rozpakoch, ale často ma bavilo, že vlastne po tej istej debate mi napíšu dvaja ľudia, ktorí majú absolútne protichodný názor, že teda na koho strane som bol, čiže z toho sa dalo vyčítať, že asi som to robil celkom dobre. Ja hovorím teda, že najlepšie, ako som vedel v danom momente. Sú debaty, samozrejme, ktoré človeku nevídu. To sú zlomky sekúnd, kedy prijímate nejaké rozhodnutie, že čo sa idem spýtať ďalej. Už vidíte, že niekto chce reagovať, už vidíte, že tento zase hovorí niečo, na čo by som ja mal reagovať a posunúť tú tému alebo stopnúť ho. Prijímate to naozaj v tom živom vysielaní zlomku sekúnd a ten zlomok sekundy vám môže narušiť ďalších 10-15 minút toho, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Čiže učite sa to za pochodu, na to sa nedá pripraviť čítaním knižiek ani tým, že si budete počúvať historky o iných skúsenejších kolegov. V časti vám to samozrejme pomôže, ale kým tú situáciu nezažijete na vlastnej koži, tak
nemáte sa ako keby od čoho odraziť. Čiže samozrejme platí, že čím dlhšie to človek robí, čím intenzívnejšie je v tom, tak tým asi podaje presvedčivejší výkon, ale áno, je to veľmi špecifická, nevďačná robota, lebo vo finále, keď to raz jedného dňa budem robiť najlepšie, ako viem, tak nikto vlastne by nemal byť spokojný, hej, že každý by mal mať nejaké námietky alebo dopity. Mali ste nejakých politikov, ktorí ste si napríklad že rád pozývali, alebo že radi ste s nimi komunikovali, alebo vôbec ste takých nemali? Myslím, toto je naozaj že profesionálna záležitosť, čiže tie osoby určuje tá téma toho týždňa. Keď sa nedá dopracovať k tým trebárs nositeľom tej myšlienky, ktorá ten týždeň dominovala tomu spravodajskému politickému priestoru, tak treba hľadať nejakých ďalších. Často je to aj o tom, že naozaj vysielalo sa to v nedeľu, stále sa to vysiela. Je to taký nejaký zvyk, ktorý sme si tu zaviedli po revolúcii, ale myslím si, že niekto by mohol mať aj odvahu aj toto zmeniť už. Ale často tí politici majú iný program, nemôžu prísť. Často majú aj pracovný program, pretože letia na nejaké rokovanie, ktoré bude až v pondelok, ale už v nedeľu odchádzajú. A niekedy áno, je to aj o tom, že strana nominuje nejakého iného, ktorý sa tejto téme bude venovať v tých politických debatách, takže to nie je o obľúbencoch, to je jednoducho, tam človek to musí brať profesionálne, jednoducho áno, porozprávať sa treba s tým, s kým sa treba porozprávať a zistiť teda od neho, aký má postoj, aké má názory, aké ponúka riešenia. Vy ste po rokoch teda v tom programe skončili a odišli ste z RTVS. Ja som si prečítala, že to bolo vlastne kvôli tomu, že už ste ďalej nechceli byť v nejakej politickej relácii, ale chceli ste vyskúšať niečo iné. Je to tak? Je to jeden z faktorov. Hlavne som chcel získať od toho väčší odstup. Mal som pocit, že celý môj život je merateľný, alebo ja si ho pamätám osobne už iba podľa volieb a teroristických útokov. A mal som pocit, že je čas sa pozrieť na to zvonku ako keby a na tú bublinu jednoducho, v ktorej možno nejakým spôsobom som fungoval. Pozrieť sa na ňu zvonku, že či sa naozaj nedá prasknúť a zažiť niečo jednoducho iné. A teda samozrejme, poviem úplne ľudský, 5 rokov mať každú nedeľu na starosti práve toto. Niekedy vám už ako keby už prídete o tie sily a keď si všetci ostatní okolo mňa organizovali víkendový program, tak ja som si čítal proste komentáre, ktoré nikoho nezaujímali, ako keď to teraz to preháňam samozrejme, ale tak som si povedal, že asi by som mohol zažiť aj niečo iné, takže idem touto cestou. Teraz vás vydáme v relácii Experiment, tiež na VRTVS na dvojke a máte aj svoju reláciu v Slovenskom národnom divadle s názvom Slovensko v roku 2043. A sú vám tieto témy blízke? Veda je fascinujúca, naozaj často to znie ako klišé, že je všade okolo nás, ale je to tak, vďaka kozmickému výskumu alebo armádnemu výskumu vlastne používame bežné zariadenia, koniec koncov internet, ktorý mení nám tú realitu a mení tie paradigmy, ktoré boli zaužívané, tak vznikol úplne v nejakom inom prostredí a na nejaké iné účely. Čiže je fascinujúce sledovať, ako sa svet vyvíja, ako napredujeme, ako sa bude meniť teraz trh práce v nasledujúcich rokoch, 10-ročiach. Týka sa to bytostne Slovenska, pretože množstvo pracovných pozícií na pracovnom trhu zanikne. A toto sú témy, ktoré treba vnášať do toho verejného priestoru, lebo práve politika ich často ignoruje, končí pri nejakých lacných heslách, ktoré naozaj nikomu nevyriešia ani aktuálnu situáciu, až vôbec neriešia problém v budúcnosti, zároveň ho iba konzervujú, prípadne ho zväčšujú. Rozhodnutie napríklad o dôchodkoch, ktoré padlo v uplynulých týždňoch, je niečo, čo by sme si mohli zapísať do toho denníčka, potom to časom zanalyzovať, pretože ak odmietneme argumenty ekonómov, ergo vedcov, že vážený, toto nedáva zmysel, bude s tým problém, vyhrala politika, vyhral politický marketing,
Tak to sú presne tie veci, o ktorých treba podľa mňa otvorene hovoriť, že vieme sa pripraviť na budúcnosť, pritom nemusíme klamať ľudí, nemusíme im otať nejaké medové fúzy popod nos. Vieme, že budeme starnúť, vieme, že budeme mať zmenený trh práce, vieme, že máme klimatické zmeny, ktoré budú meniť všetko okolo nás, vieme, že tú techniku vieme využiť v náš prospech, sú to koncepty nejakých inteligentných miest a toho, že budeme vedieť inak hospodariť s energiou, ktorú vyrobíme. O tomto by sme sa mali rozprávať, aby sme našli aj nejakú nádej, lebo potom iba podliehame nejakej falošnej skepse, ktorá v nás rastie, keď počúvame, ako je všetko zlé a vlastne sa blíži koniec sveta a všetko sa spiklo proti nám a podobne. Podľa mňa toto je úloha žurnalistiky, hľadať tú cestu a ľuďom povedať, že máme teraz množstvo možností, vlastne ich máme najviac, ako sme ich kedy mali. Tak ich skúsme využiť preto, aby sa svet zmenil k lepšiemu. Toto je podľa mňa kľúčové posolstvo a to z tých politických debat napríklad zaznieva málo. Hej? Takže aj možno, že je to aj pre mňa taká ako keby psychohygiena, cesta, ktorou som sa vydal, že radšej v tom verejnom priestore dáva dôraz na témy, ktoré sú kľúčové pre spoločnosť v danom okamihu. Moderujem aj debaty v rámci Národného komentu Európskej únie, čiže je to pre mňa naozaj takéto hlásenie sa k tým európskym hodnotám. Je to pre mňa boj proti fašizmu, som aj na oslavách SNP každý rok. Čiže to sú veci, ktoré nás možno nejakým spôsobom ukotvujú, ale zároveň naozaj debatujme o našej budúcnosti s tým, že majme v sebe nádej, že vieme tie veci pre Boha zlepšovať. Hej? A toto je podľa mňa aj úloha žurnalistiky. Možno to vieme nazvať už žurnalistikou riešení, možno to vieme nazvať konštruktívnou žurnalistikou, ale mohli by sme byť tými sprievodcami pre ľudí, ktorí nehovorím, že ich majú nejak manipulovať a teraz hovoriť, že toto je jediné správne, ale dať im možnosti, ale aj tie pozitívne, aj tie konštruktívne, aj také možnosti, na ktorých vieme tú budúcnosť vidieť oveľa v lepšom svetle. Dnes na konferencii ste mali hlavnú tému podcasty. Súhlasíte takže na 100% s tým, že vlastne podcasty sú naša budúcnosť? Podcasty nikoho nespasia. Podcasty určite zrazu sa nevypne všetko ostatné a budú iba podcasty. Podcasty ale sa stávajú v súčasnosti pevnou súčasťou toho mediálneho systému. Bude to klasické médium jedného dňa, budeme ho možno volať tradičné. Jednoducho je to nejaká nová forma audiožurnalistiky, možno nová forma rozhlasového vysielania, keď sa to dá do tých nejakých starých rámcov. Je to forma, ktorá je oslobodzujúca, pretože som sám sebe pánom, kedy čo si vypočujem, koľko času tomu venujem, kedy to dopočúvam a podobne. Mám množstvo tém, ktoré klasické médiá neotvoria, pretože si myslia, že nikoho nezaujímajú, alebo teda samozrejme majú na to logický dôvod, to zase nechcem spochybňovať, ale áno, podcast vie osloviť tisícky ľudí a rádio jednoducho tú tému nebude vo vysielaní preferovať, pretože je to pre to rádio malá poslucháčská skupina. Ale práve v tomto je ten tvorivý priestor otvorený, slobodný. Môžu sa ozvať hlasy, ktoré nebolo počuť, môžu dostať oveľa viac priestoru, ktoré by nikdy nedostali. Myslím si, že jednak to oslovuje oveľa širšiu nejakú základňu, aj klasické tradičné médiá, či už noviny. To je fenomenálny trend, že ktorý vlastne evidentne začal denník The New York Times, keď spustil podcast The Daily, tak oslovuje úplne nové publikum a zároveň naozaj z toho marketingového hľadiska je fascinujúce, že oni, keďže sa to vydáva ráno, má to ten spravodajský potom, hoci také tie aktuálne publicistiky, tak oni začali na reklamnom trhu ráno konkurovať raňajkovému televíznemu vysielaniu. A to si myslím, že keby pred pár rokmi niekto povedal, že noviny budú konkurovať raňajkovému televíznemu vysielaniu, asi by nám to nedávalo veľký zmysel. Toto sa začalo diať. Denník ZME tento koncept celkom úspešne prebral. Dobré ráno, denníka ZME je najpočúvanejší podcast momentálne na Slovensku. Zatiaľ máme príliš veľa takéhoto aktuálneho, spravodajského, publicistického, analytického obsahu. Myslím, že skvelú prácu robí Peťo Hanák v Aktualitách, v podcaste Nahlas. Tam je vidno, že má tie rozhlasové skúsenosti. Chýba nám možno ešte taký ten väčší priestor, dlhšie podcasty, trošku viac analytiky, dlhodobé, načasové témy, ktoré majú tú aktuálnosť zakodovanú niekde inde, že sa k tomu viem vrátiť aj treba aj po mesiaci a stále mi to bude prípadať zaujímavé.
Myslím si, že tú podcastovú scénu čaká veľký rozvoj, ale nehovorím, že teraz okrem podcastingu nič nebude. To samozrejme by bola totálna hlúposť. A majú šancu prerazť aj na Slovensku, uchytiť si slovenského diváka? Teda posluchača. Keď sa to deje globálne, neviem, prečo by sme mali byť výnimkou. Samozrejme, ten náš trh bude mať vždy nejaké limity. Vidíme to na rozhlasovom trhu, ktorý je pomerne unifikovaný práve tým nastavením, tým formátovaním. Tie rádia bojujú o rovnakého poslucháča a ten priestor na to, aby ho našli niekde inde, je pomerne zúžený, čiže musia ako približne, to, z toho je taká tá zľudovená veta, že všetky rádia hrajú to isté. Ono sa to tak na prvé počutie môže zdať, sú tam samozrejme aj dosť podstatné rozdiely, ale aj tuto asi narazíme na limit toho nášho trhu a na limit toho, čo je schopné poňať slovenčina ako komunikačný jazyk. Tá globálna scéna bude samozrejme predovšetkým anglická, ona už globálna dávno je, ale aj na Slovensku určite budeme mať oveľa viac podcastov a stane sa to štandardom toho, ako konzumujeme audio obsah. Je možné, že sa vlastne cez podcasty budú šíriť hoaxy, falošné správy, alebo že podcasty budú zneužívať ľudia, ktorí šíria nepravé informácie a tak vlastne zneužívať tie podcasty na propagandu? Nezabránime im v tom. Takisto, ako sa s tým vysporadúvame na sociálnych sieťach, ako sa s tým vysporadúvame na rôznych blogoch, vlogoch, alebo novinách, ktoré sa tvária, že sú noviny. Ten slobodný priestor internetu, ak ho nechceme regulovať, vždy bude samozrejme aj plný hrozieb. Ale zároveň platí, že asi sa s nimi učíme čoraz lepšie robiť, pretože niekedy používam možno taký bonmod, ale keď začal Facebook, tak sme tam dávali fotky psíčkov, detičiek, jedla a podobne, ale medzi tým ten Facebook využili tí ľudia, ktorí sa chceli zosieťovať, pochopili, že aha, veď ja mám kamaráta aj niekde inde. A vlastne vytvorili pomerne veľkú silu, na ktorú teraz pozeráme, že vznikla nejakým nedopatrením, ale oni len využili prirodzený nástroj. No tak my ostatní si tam robíme trebárs egotripy, no tak je na čase tam vlastne robiť to, čo urobili tí extrémisti, alebo ja neviem, aké označenie by sme mohli dať. Jednoducho to, čo sa nám nepozdáva, to, čo je plné hate speechu, to, čo je plné nenávisti, to, čo je vyslovene naladené proti niečomu a bez argumentov patričných a podobne, tak treba skôr ako keby hľadať, že prečo tí ľudia takto rozmýšľajú, prečo sú frustrovaní, čo je dôvodom a poďme riešiť tú situáciu. Máme na to plno nástrojov, pripomínam, ale áno, podcast sa tomu nevyhne. Samozrejme, že niekto si tam bude môcť robiť aj propagandu, ale zároveň, keď počujem to slovo, tak mi skôr napadajú veci spred roka 89, prípadne Hitler, ktorý využil rozhlas, neskôr potom film na tú svoju propagandu. Podcast nikdy nebude zrejme týmto masovým médiom, čiže vždy zaujme nejakú skupinu a ťažko povedať, že či by si našiel až takúto ako keby masovú silu, môže sa to stať. OK, možno, že keď si toto pozriem o pár rokov, tak si budem búchať na čelo, že čo si to hovoril, ale áno, tak ako budeme musieť nejakým spôsobom regulovať celý internet, ak sa k tomu odhodláme, už Mark Zuckerberg niečo také naznačil, že máme príliš veľkú moc, začnite nás regulovať, nevieme čo s tým, sám to vymklo spod kontroly, asi k tomu spejeme, ale treba nájsť teraz tie hranice medzi slobodou slova a využívaním toho internetu a tým, ako ho doteraz chápeme, asi to bude musieť prejsť nejakou zmenou. Keď som hovoril o tej paralele s tým, že ako sme využívali Facebook, tak po 10 rokoch sme pochopili, že on vie vyhrať, prehrať voľby niekomu. Aj, že naozaj cielenou reklamou viem docieliť to, že ľudia zmenia svoje rozhodnutie, prípadne ho nejakým spôsobom prispôsobia. Toto už vieme o tom Facebooku, takže vieme asi aj oveľa viac vecí, ako sme vedeli. A možno tu Facebook o 10 rokov nebude, ale to, čo sme sa naučili pri Facebooku, vieme potom využiť zrejme aj pri inom type médií. Aké podcasty by ste nám vedeli odporučiť aj zo Slovenska, aj zo zahraničia?
Tá scéna, najmä v Amerike, v Británii, je bohatá. Tam nemám žiadneho favorita. Každý si môže nájsť naozaj podľa témy, ktorá ho zaujíma. To je kľúčové pri podcaste. Mám rád, ja neviem, technológie. Nájdem množstvo podcastov čisto o technológiách, o počítačoch, o hrách, o filmoch dokonca. Prípadne sú podcasty, ktoré sa venujú aktuálnym seriálom, ktoré sa vysielajú. Taký veľmi úspešný bol podcast do Black Mirror, ktorý ako keby rozoberal každý diel a filozofoval, čo sa tam stalo. Niečo podobné je teraz aj o hre o tróny. Čiže keď mám rád rybárčenie, podľa mňa nájdem podcast o rybárčení. Keď mám rád knihy, nájdem množstvo podcastov o knihách. Tam nemám žiadneho favorita. Keď mám rád aktuálne politické dianie, znova nájdem množstvo podcastov, ktoré sa venujú tomu z rôznych uhlov pohľadu. Viem si vybrať aj názor, ktorý mi imponuje alebo ktorý ma irituje. Bývalí poradcovia amerického prezidenta Baracka Obamu, je to taká trojica ľudí, založili produkčnú spoločnosť Krug Media a oni majú podcast Pod Save America a v ňom viac menej jednak diskutujú s nejakými hostiami, ktorých si vyberú a zároveň ale komentujú to aktuálne dianie v tom Bielom dome, respektíve v Washingtone. Teraz samozrejme pod taktovkou Donalda Trumpa. A oni sa voči tomu ostro vymedzujú, niekedy to sarkasticky, ironicky komentujú, ale toto je ako keby ten priestor, naozaj každý si vie nájsť možno, že ten svoj hlas. Áno, tam je to riziko, že sa zase budeme uzatvárať v nejakých bublinách a tak, ale to robí celý internet. Čiže nad týmto sme zatiaľ nevyhrali. Podcasting nemôže byť ako keby nejakou výnimkou. Zo slovenských odporúčam Aktuality Nahlas. To je momentálne podľa mňa najlepší podcast v mysle tak, ako by malo znieť audio, hej, a plnohodnotné, lebo Peťo chodí do terénu, nahráva tie zvuky, atmosféru, ktorá sa deje, keď reportuje o nejakých správach. Naozaj tam je cítiť aj tú jeho prácu v rozhlase. Ale keď chcem začať na Slovensku s podcastmi, tak mám jednoducho takisto na výber či už newsfilter denníka N, ktorý nám vrátil do tej audiálnej podoby komentár, ktorý sa nevysiela už roky v rozhlase na Slovensku. A to dobré ráno, už dajme tomu, že považujem za taký, ako keby, za takú klasiku. A možno by som ešte vypichol jeden podcast, ktorý ma zaujal. A to je podcast V ženskom rode, Katky Stričkovej-Dykovej. Ktorá veľmi špecifickým spôsobom, naozaj takým ako keby hlbokým, takým intimným, osobným spovedá zaujímavé ženy, ktoré stretla vo svojom živote, prípadne teda aj ženy, ktoré ju nejakým spôsobom inšpirujú. Tie rozhovory sú veľmi dlhé v zásade, ale sú veľmi osobné, idú tak povedať spod kožu a možno, že tam si uvedomíme ten rozdiel medzi tým rozhlasovým vysielaním a podcastom, že možno, že toto by v tom rádiu až tak úplne neprešlo. Z nejakých dôvodov, skúste, môžeme o tom polemizovať, ale je to výnimočné v tej chémii, ktorá nastáva medzi tou moderátorkou v role až takej spovedníčky a medzi tou hostkou, alebo tou ženou, ktorá príde na ten rozhovor. Je to niekedy veľmi špecifická chémia, ktorá je na pozadí a myslím si, že to začína oceňovať čoraz viac poslucháčov. Mladí ľudia. Poslucháčiek, prepáčte. Mladí ľudia často odchádzajú do zahraničia za lepším školstvom, životou, prácou. Vy ste neuvažovali nad odchodom? Veľakrát, ale vždy ma to niečo zdržalo. Ako keď všetci ostatní išli na Work and Travel po roku 2000, tak ja som už robil v Expresse, tak som nešiel. Potom to už bolo zase divné ísť. No, takže tak nejako som stále v takom nejakom závese a áno, je to možno aj jedna z takých vecí, ktorú ľutujem, že som neodišiel v tom správnom čase. Ale aj keby som odišiel, ja mám asi mám veľmi rád Slovensko, asi mám veľmi rád to, ako sa tu dajú meniť veci. A byť pri tom, byť nejakým spôsobom do toho zaangažovaný. Keďže vlastne už samozrejme tie moje postoje formuje tá robota, ktorú som robil a ľudia, ktorých som postretával na tej ceste, myslím si, že žijeme čarovné časy tu a treba priložiť ruku k dielu a zmeniť to tu k lepšiemu. Vedeli by ste nám povedať nejaký odkaz pre našich študentov? Prečo práve ostať na Slovensku študovať? Dobre, tam už potom rozdeľujeme, že či študovať, alebo potom sa vrátiť a zakladať rodiny a podobne, ale každý má samozrejme svoj nejaký kontext, v ktorom vyrastal.
ľudí, ktorí ho formovali a podobne. Ťažko radiť, že či máte odísť, či nemáte odísť. Ale neupadal by som do tej skepsy, že navždy to tu zostane nejaké a treba odtiaľto rýchlo zdúbkať a zhasnúť svetlo. Myslím si, že áno, treba procestovať celú Európu, vrátiť sa s dobrými nápadmi, ale keď sa vám bude páčiť v Barcelone, akože jasné, smelo do toho, ale prípadne v Amerike, ale ono to je v zásade úplne jedno. Žijeme už naozaj tak v globálnom svete, že sme tak prepojení, všetko sa zmenšilo a riešime spoločné problémy vo finále. Riešime predsa klimatické zmeny, riešime predsa migráciu. To sú proste spoločné témy pre celý svet, takže ale v slovenskom kontexte máme ešte ako keby množstvo nejakých vízií, ktoré chápeme najlepšie my a bolo by veľmi dobré, keby, že nie je to často o politike. Mám takého Míra predavača v Samoške a Míro sa mi sťažuje, že niekoho voliť, že konečne by to chcelo takú nejakú naozajstnú politickú stranu. A máme tieto polemiky, tak už som ho zavolal na pivo, keď som prešiel do tejto neformálnej roviny ale ešte sme na ňom neboli, ale ja hovorím, že Miro, nie, to nie je o politickej strane, to je o nás. To je o nás. Takže keď to budeme chcieť mať lepšie, tak to tak bude. Len tomu musíme začať veriť a možno vedieť povedať o Slovensku niečo pekné. Ďakujeme za rozhovor, veľmi pekne.